Černý sa Android tam pre dnešného ikona. Dneska to bude videjko z reloadov, konečne ste sa tým dočkali. Ja viem, že už je koniec sezóny 3, čo je tak trošku dosť dlhá doba, čo som to už mal vydať, ale presne nestihol. A v tomto videjku je tu so mnou aj Stray. Čau. Nazdar. Čau, čau, čau. A toto už je vlastne tretí update reloadov, kde nám pridali vlastne tieto 4 zbrane. Prvý update bol ten, že pridali duo a najskôr boli iba squady. A druhý update bol, že pridali 4 zbrane, napríklad Twin Mac SMG, Mamutku a Thunder Shotgunu, ktorú už odobrali. Čiže GG. A ja si myslím, že my by sme už mohli ísť rovno na to. Takže vidíme sa frajer. OK, takže my sme frajer. Máme tu takúto minimapu, je to iba pre 40 ľudí max. A neviem, kam si chce ísť Stray. Loot Lake. Je to snad jasné. Zase. Je Loot Lake. Ty máš rád jazera, že? Ja mám rád jazierka, áno. OK, to není dobrý zatiaľ. Bacha. Idú. Utekám. Sorry. Aký utek? Mám 3 metky, ty, daj, kde si? Aha. Alebo aj ja utekám. Tak čau. Ahoj. Aký On sa to máš? zabil na pol. Ja som to videl, on to zabil na pol. On to skočil, tu je mŕtvy. Počkaj, kde si? Mám až tvoje metky. Ale zase môžem si dať miničku. No tak to jsme v prdeli. Jo. Tu bude tak ďalšie. On proste skočil na teba, on to zabil na pol. To bolo úplne komický pád. Je to král komických pádov. No, to verím. To neviem, Spartaj, co? On iba taký, že je mi hodne. Shit, ja za KS sa dostal. Pesku. No. Asi ten istý, vieš tak. Hej, bol to ten istý. Máš tu aj mňam. No ale ja som mu to vyhodil, lebo mám mytické. Jaj. Takto. On sa vracia! On sa točí. Sú také rešpedy. No. Ty vyžierač! I'm sorry. Ale obidva máme 2 killy. Tak aký je problém? Počkaj. Tam je ultimate niekde. Poď na ním. Jej, dokonca aj on sa vracia. Aha, do stromu, nice. Já jsem se dosral. Máme radi stromníkov, že? Nemá Mám rád 1 HP. On utiekol potom, čo dostal headshot. Čo si... Dá, Bežím. No, klipni. ešte hora druhý. Shit. Dáme hore. To mi došlo. On mal zlatého famasa. Prispávni sa. Ďalej. No to mi došlo. 32. 32 na jedno. Dead. Idem a dorazím. Tak si Ale matný. sa vráť sa. Idem. Vraciam sa. Ne. Javí. My sa tu budeme killiť. Dobrou si celý môj lúd. Vysal ma. To vysávač. Vysávač. Vlastne kolu.
Sú obidva na mne. Jeden knock. A druhý za 39. Odomkol som. Nice. Obaja dead. Nádhera. Ho do boxu. Ok. Ty vystávaš jeden. Tak som nič nechcel, zober si. A ja mám low. Ale ten týpek dostal jak svinia. Ja som mu ubral asi za 120 proste. Knock. A ja mám jedno. Shit, 2 sekúnd. No way. Ready up. To sa trošku nevydarilo, no. Som pochutnal, ako to chutí. Čekám. Utekol som ďalšiu vlnu. Na mne? No, fuj. Se vždycky vyplatí. No. Wow. Kamu, jak na mňa skončil. On mi tancuje. Hodil lobby. No tak ti půl sem. 1v1. No tak to jsme v prdeli. Auto. Takže toto by bolo všetko pre dnešné videjko. Dúfam, že sa vám páčilo. Áno, budeme raz na like, odber. My sa vidíme teda pri ďalšom videjku. Zatiaľ čaute, čus. Stroj môžeš hojte pozdraviť. Ahojte. Takže čus.